Vítajte Timmyho! Keď chcem ľudí zabaviť, musím sa cítiť v prvom rade ako idiot a to sa ja cítim, takže... A chcem vám predstaviť, toto je moja najlepšia kamarátka Timmy, hej, ja som s klapolom dole, tak vybavené, rozumiete, koniec, hej. Tam sú tiež nejaké, koľko majú, 15? Už budeme 16. Tebe sa to hovorí. Viete si predstaviť takúto žensku? Čo ju? Zavrčím bola, pánové, doufám, že to nechcete vidieť. Like Michael. Ale milí nastávajúci, je teraz v Izraeli a robí to iba s ním. Ona hovorí, že ty si ten out. Vyzerám cool a som in. Chlap nemôže komunikovať so ženou bez pózy. Krčovite, držte sa o tyčku, aby aj tie svaly, ktoré nemáte, boli vidieť. Keďže téma na sex je hlavne o farbách a o výrazných farbách, čiže mačka, opakujte prosím po mne. Klec môj. Čiže butterfly. Zajtra o 10:00 pokračujeme odchod. Ať místa zústáva s touto krajinou. Ja totiž tu pracujem v realitnej spoločnosti Slovenský sporiteľne ako marketingová manažérka. Vieš čo stojí taký pohár? Moje. To je ako slobodná matka, na to makám niekoľko mesiacov. Ale to je hrozne vtipné, lebo väčšinou, keď to niekomu rozpráva, tak sa smejú. Vytrhnite tej pani, čo má tie infarkty, všetky zuby, pretože to je veľká záťaž na srdce. Len ak sa dodržovať budú pravidlá správnej súlože. Čechov, 3 sestry, normálka, ne?